Prvý billboard, ktorý zaujal moju pozornosť, bol Istota v ťažkých časoch. Viete, ktorý billboard mám na mysli? Sú tam zobrazení takí štyria... Jak ich nazvať? Oni nie sú kokoti. To je v piči, čo oni sú. Ale sú vychcaní. A svedomie im asi veľa nevraví, no. Love majú radi. Asi príliš, no. Istota v ťažkých časoch. 4. Teraz sa na nich, viete, na všetkých týchto... Tí ľudia, čo tam sú vyobrazení, by sa mali byť takí prívetiví, nie na pohľad stále. Kto sa prvý pozrie, tak sa kúkne. Ty ale milý chlapík, viete. Ale tí kokoti, oni nevedia vyzerať príjemne nikdy. Povedal som kokoti? Sorry. Nie sú to kokoti. Ako by mohol byť premiér nášho štátu kokot? Není možné. No. Pavol Paška urobil jednu úžasnú vec, ktorá mne, ja neviem, to už nemá s diktatúrou nič ani spoločné, to už je čisto, že si človek povie, ja mám piči, urobím si, čo chcem. On zobral zákon, viete o tom, ne? Zákon sa odhlasoval v parlamente, on dostal za úlohu ho odniesť prezidentovi na podpis. Zákon sa cestou zmenil. Dobre? Ja viem, že takto povedané to je nasmiech, ale uvedomujete si, o čom to je? Zákon? To je o nás všetkých. Zákon sa odhlasuje a ide jeden človek. Dá sa to aj lepšie. Ktorá to je strana, čo majú napísané, že internet pre všetkých zadarmo. Ako môže niekoho také niečo napadnúť? Na celej planéte, koľko tej ľudia štátov, neexistuje jeden jediný štát, kde majú všetci internet zadarmo. Oni si povedia, a tí kokoti nám to uveria. Jebneme to tam. Pre všetkých. Ja chcem vedieť, ak budú do tých osad tam na východe, čo... Ja som odtiaľ, tak viem, napríklad za Krnopachmi je taká dedina, tí buzeranti tam bývajú do piči v takom šikmom kopci, jak Kamzíci. Občas tak aj skáču, jak tí Kamzíci, z jednej chatrči na druhú. Občas aj jebnú, jak tí Kamzíci. Kurvy. No, budú mať asi nejaké super silné Wi-Fi, ne? Pokrie všetko. Všetko pokrie. Všetko. Dole, aj tam v tých kanáloch, čo žijú, aj tam bude Wi-Fi. Všade bude Wi-Fi. Všade. No! A keď tu bude Wi-Fi, tak to budú mať aj naši susedia potom, ne? Nás budú mať radi. Maďari. A tu Slota zase nebude rád. Počkaj, ticho. Nie, ako, toto je jediná vec, ktorú prečítam z papiera, hej? Lebo takéto prekrásne výroky, doslova, aby som si nezapamätal. Počkaj, pre silné regióny sme Cesta pre Slovensko, KDH. Cesta pre Slovensko je žiadna masturbácia. To tam mohli jebnúť, ne? To by sa ľudia aspoň zasmiali. Majú zmysel prejomre, ak pôjdem voliť. Kurva. No a teraz, z Únie, jedna slečna. Internet nie je realita. Prestaňte s marihuanou. To bolo na margo toho... Koho? Sulíka. Tak, správne.
Prestaňte s marihuanou. Prečo? Prečo? Veď... No, ja si myslím, že sme mladí ľudia tu a že z týchto všetkých ľudí, čo sú tu, tak asi tu nebude veľa ľudí, ktorí by chceli prestať s marihuanou. Aspoň tak skoro, no. No. A internet, ak nie je realita, tak ja neviem, čo je realita. Tie sračky, ktoré sú v časopisoch, ktoré si v budkách kúpite, ovládané médiami, to realita určite nie je. To, čo ide v telkách, realita určite nie je. Jediné médium, ktoré zatiaľ nemá žiadnu kontrolu, v podstate nejakú obrovskú, kde si aj sebe menší čúrak môže dať blog a dávať tam kurva svoje názory. Môže byť aj chorý na hlavu, to je jedno, ale aspoň si človek môže vyberať, kdežto keď si kúpi časopis, tak tam si veľa nevyberá. Tam si prečíta len to, čo je. A to nie je realita. Na margo tohto vám poviem, nevoľte Úniu. Nevoľte Úniu. To som nechcel povedať. Ne. To som nechcel povedať. Nevoľte ich, sú jebnutí. A tento billboard bol sranda celkom. Ten som videl, kde to na piči, jak sa volá tá hala tam na Pasienkoch? Kurva. Pasienky, kde sa kríži Bajkalská, na Dravskej sa ide tam, áno? No, tak tam je prekrásny billboard, kde je zobrazený taký typek v brilách, drží takého 5-ročného chlapca, ten sa smeje. A čo je tam napísané? Krajinu odovzdáme deťom v lepšom stave. Teraz rozmýšľam, sa kúkam na to decko a rozmýšľam, ako by si to dieťa predstavilo náš štát v lepšom stave. Všade cukrárne, ne? Výťahy nikde, by ste mali len rebríky a tobogány z každej budovy. Auta na ovládanie. Miesto fizlov, babíky, nejaké barbíny. Neviem, čo všetko by boli, no. V PNS tankoch by neboli žiadne proste časopisy, omaľovanky, farbíčky. No, bola by to krása asi, len človek by musel veľa tripov jesť. Tak. Pomôžeme mladým rodinám. Opäť Únia, ktorú som odporučil nevoliť. Toto sa musí páčiť presne tým kamzíkom, ktorých som spomínal. Lebo oni sú ukážkový príklad mladej rodiny. Muž má 15, žena má 13 a majú 5 detí, 1, 2, 3, 4, 5. A je ich 7 do piči a sú všetci mladí. Bohužiaľ, pochybujem, že niekde v tých osadách, tam na tých kopcoch, kde oni žijú, budú tie billboardy. Čiže oni to neuvidia aj tak. Čiže je to nezmysel. Ako som mu povedal, sú jebnutí v tej Unii. No. Máme tu. Ďalej. Vymeníme opotrebovaných politíkov. Ja by som chcel vedieť, za koho ich oni chcú vymeniť. Bol tam ksicht Braňa Záhradníka, no. Ten do piči bude riadne opotrebovaný. Neviem. Oni by sa nemali ani meniť. Oni by len sa mali zísť všetci spolu a spáchať samovraždu všetci naraz. No a potom, posledný, ktorý zaujal moju pozornosť, to boli dokonca 2 billboardy na výšku. Jeden, druhý. Na jednom bol iba ksicht. Veľký ksicht vlastne. Lebo tam bol Vladimír. No a tam boli len 3 slova. Veľkým červeným. Práca, pravda, poriadok. Mi to prišlo jak Arbeit macht frei.